Motýl rozhlasové hry. Evka? Si celá zmenená. Nič, Adelka, nič. To mi nevrav. Si u nás v Zemianskom podhradí len krátko, ale už ťa dosť poznám, aby som vedela, že ti niečo nedá pokoja. Teda dobre, poviem. Adelka, Štúr príde. Vieš si to predstaviť? Ľudovít Štúr príde sem. Štúr? Brat miestneho farára? No a? No, nie si na neho zvedavá? Čo? Redaktor? Ako tak môžeš hovoriť, Adelka? Tak zabudla som. Ty urodzená, on... Ale keby si ho poznala, keby si ho naozaj poznala, tak... Nuž, vybral som sa sem za Samkom len na týždeň, najdlhšie na 2. Je tu naozaj krásne, ale v Prešporku ma čaká veľa práce. Takáto dovolenka vám môže byť len na osoch, pán Štúr. Obnoví vaše sily, ktoré sa v namáhavej duševnej práci iste veľmi vyčerpávajú. Ďakujem vám, slečná Adela. Už teraz som rád, že som sa vybral do Zemianskeho podhradia. Veď cestou som získal poznatky, ktoré budem môcť dobre zužitkovať v slovenských národných novinách. Varí na nejaký protivládny útok? Neútočím na vládu z nejakej pasie, pán barón. Bránim len pravdu a poukazujem na ťažké položenie slovenského ľudu. A dávam rady, návody, čo by sa u nás malo zlepšiť, aby z toho mala osoch celá krajina. No, myslím, že je to vec iných povolanejších činiteľov. Novinár má svojim čitateľom iba oznamovať, čo sa deje doma i vo svete. A nemá si osvojovať práva vlády alebo snemu. Ako môžete tak hovoriť, pán barón? Keď slovenské národné noviny ani nečítate. A neviete, za čo v nich pán redaktor Štúr bojuje. No, za panslavizmus. Nazývate moju činnosť panslavizmom. Je zaujímavé, že preto isté obvinenie ma zbavili námestníctva profesorátu na Prešporskom líceu. A aká činnosť sa halila pod rúškom, ktoré vy nazývate panslavizmom? Taká, akú každý národ pokladá za záslužnú a potrebnú. Prednášal som svojim žiakom o minulosti nášho národa. Viedol som našu mlať tak, aby cítila lásku k svojeti. Uvedomte si, pane, že Rakúsko je štát národný a nie národnostný. Preto separatistické, rozbíjačské snahy nemajú v ňom miesto. Ale krajina, ktorá má vo svojom lone viaceré národnosti, nemôže preukazovať materinskú lásku len jednej z nich a od ostatných sa macožsky odvracať. Lebo potom by sa mohla dočkať toho, že aj jej deti sa od nej odvrátia a keď bude niekedy utisnutá na ich služby alebo pomoc, odmietnú. Preto sa nestotožňujem s vašim náhľadom, pán barón. Ale súhlasím s náhľadmi pána redaktora Štúra. Prečo barón tak do Štúra zapára? Netušila som, že tak nenávidí Slovákov. Myslíš, že ukáže ho nenávidí Slovákov? A zdá je to prisilný výraz. Pripustme, že ich nemá rád. Ale v tom sa nijako nelíši od ostatných Rakúšanov. Nemajú radi Slovákov, Čechov, Chorvátov, ale ani Maďarov, Rumunov a Talianov. Ťažko je teda hovoriť o nenávisti práve voči Slovákom. Tu je iné vo veci. Teda,
žiarli na Štúra? Ale nemá príčinu. Adelka, povedz, ako sa ti páči Štúr? Ako? Nuž ako. Vieš, Evka, tebe je ľahko. Pre teba je Štúr tým najdokonalejším mužom na svete. Dávaš sa unášať rojčením o ideáloch, o ktorých už niekoľkokrát kázal jeho brat. Ale ja sa pozerám na neho triezvo. Tak ako väčšina ľudí, ktorí sa nestotožňujú s jeho ideálmi. Chápeš, ako to myslím? Áno, chápem. Máš na mysli ľudí, ktorí nejdu so Štúrom, ale proti nemu. Nebuď taká prchká, Evička. Nazdávaš sa, že na svete, totiž u nás v Uhorsku, sú len dva druhy ľudí. Tí, ktorí sú vyznávačmi Štúra a tí, ktorí sú proti nemu. Moja milá, to by bolo prílišné zjednodušenie zložitých vzťahov medzi ľuďmi. Ubezpečujem ťa, že je to veľa, ale naozaj veľa ľudí, ktorí nie sú Štúrom ani oduševnení, ale nie sú ani proti nemu. Je im ľahostajný. Ba pravdepodobne ani nevedia, že kdesi v Prešporku žije nejaký Ľudovít Štúr. Žartuješ. Alebo chceš povedať, že aj ty patríš medzi tých ľudí, čo sa o Štúra nezaujímajú, ktorým je celkom ľahostajný? A prečo nie? V Pešti som sa stretla s ľuďmi oveľa vynikajúcejšími a nijako mimoriadne na mňa nezapôsobili. Neviem, prečo by mal byť výnimkou Štúr. Ja ťa nechápem, Adelka. Či nevidíš, že Štúr je celkom iný muž ako ostatní? Veď len postav vedľa neho barona Ročica a hneď uvidíš rozdiel. Ako by si vedľa slnka postavila sviecu. Áno, Štúr je človek predsavzatí a činov. Človek predsavzatí a činov? Áno, presne tak. Nepochybujem. Má určite veľa predsavzatí, veď je mladý. Ale čo z nich už uskutočnil? Aké činy má za sebou? Ako tak môžeš vravieť? A čo jeho pôsobenie na Prešporskom líceu? Jeho národné púte na pamätné miesta, kam vodil študentov a rozprával... Slová. Víš, kto to povedal? Hamlet. Ale ja by som chcela počuť o činoch. O veľkých, obdivuhodných činoch. Povedz mi aspoň jeden taký veľký čin a ja uverím v Štúrovú veľkosť a budem sa za neho oduševňovať ako ty. A čo Slovenské národné noviny? Noviny. Lenže pre koho ich vydáva? No povedz mi, kto tu okrem farárov a učiteľov vie čítať a písať? Ja tie jeho noviny nepoznám, ale aj tak si myslím, že je to planá robota, ktorá nemá nejaký praktický účinok. Podľa teba je teda barón Ročic onakvejší človek ako Štúr. Toho tak prísne neposudzuješ. Pravda, že nie. Baróna príjmam takého, aký je. Nemám o ňom nejaké ilúzie. Ale o Štúrovi počúvam už niekoľko rokov. Vždy, keď prídeme do Zemianského podhradia, alebo aj na Ostrú lúku. Kým som ho nepoznala osobne, nezaujímala som sa o neho. Všetky tie reči o ňom išli jedným uchom dnu, druhým von. Ale teraz, keď som sa s ním zoznámila, porovnávam predstavu so skutočnosťou. Pripúšťam, že po jednom rozhovore nemôže byť obraz presný a potom chýba mi spätosť s vašimi záujmami. Keby som bola do toho lepšie zasvetená, možno by sme sa v mienke o ňom viac zblížili. Neviem. Myslím, že je priskoro dúmať o takých veciach. Poďme radšej spať. Prepáčte, srečná Adela. Chcel by som sa ospravedlniť za svoje včerajšie správanie. Ak si uvedomujete, pán barón, že ste sa správali nemožne, mali by ste sa ospravedlniť predovšetkým redaktorovi Štúrovi. Len potom uverím, že vaša ľútosť je úprimná. Keď redaktor Štúr príde sem, ospravedlním sa jemu. To by ste sa načakali. Vari si myslíte, že po takej kontraverzii k nám ešte príde? Tak čo mám robiť? A zda nechcete, aby som ho išiel odprosiť na faru. Také poníženie nemôžete predsa odo mňa žiadať.
Nemusíte za ním ísť. Môžete mu napísať list. Ale ospravedlniť sa mu musíte. Rozumiete, pán barón? Musíte. Tak pán barón odišiel? Odišiel. A čo tak zrazu? Rozišla som sa s ním. Nebola to ľahká vec, ale rozišla. A rodičia? Mama barónovi žičila a rada by ho bola prijala za zaťa. Ale moje odmietnutie sa jej hlbšie nedotklo. Dúfa, že sa vydám za niektorého iného šľachtica. Podobne uvažuje aj Jabko. Nechce ma do ničoho nútiť. Vraví, aby som išla za hlasom svojho srdca. Donútila si baróna, aby sa Štúrovi ospravedlnil. To s tým nesúvisí. Ale peklom by bol pre mňa život s nemilovaným mužom. To máš pravdu, Adelka. Ak má byť úprimná, baróna aj trochu ľutujem. No sám si to zavinil. Pravdepodobne si myslí, že láska nie je rozhodujúca pri uzavretí manželstva. A je to názor väčšiny príslušníkov tzv. Lepších vrstiev. Ale ja sa s tým neviem zmieriť. Veď je to potom iba obchod. Vyhrá ten, kto viac platí. Tebe taký osud nehrozí. Veď si sama povedala, že ti rodičia ponechajú pri výbere manžela voľnosť. Ježevka, ja mám nešťastnú povahu. Som veľmi náročná, veľmi kritická. Pri takomto skúmaní väčšina nápadníkov odletí ako pleva. A ja by som tak rada našla zrno. A doteraz si ho ešte nenašla, Adelka? Medzi ľuďmi, ktorí prichádzajú do úvahy ako pýtači nie. A len tak bez lásky sa vydať nechcem. Radšej ostanem starou dievkou. Ale naozaj si nenašla nikoho? Nikoho? Nechceme rúcať tróny, slečná Adela. Chceme osobitne i našimi novinami, a keby to bolo možné, i prejavmi na krajinskom sneme vymôcť lepšie položenie tých obyvateľov krajiny, ktorí tvoria jej prevažnú väčšinu. Veď práv majú tak málo, že je to na zaplakanie. Pripúšťam, pán redaktor, že v politických názoroch môžete mať čiastočnú pravdu. Ako som vás v týchto dňoch mala možnosť počuť obhajovať svoje idei, musím pripustiť, že môžete mať pravdu. Ale s vašimi literárnymi názormi nesúhlasím. Viete, pre mňa bol Werther slaboch a ja si slabochov nevážim. Ale úžasne ma vzrušuje Faust. Vo Faustovej túžbe poznať všetky tajomstvá života, prebádať všetky hlbiny vesmíru. Týmto svojim úsilím mi je sympatický a blízky. Ešte som sa nestretol so ženou, ktorá by nachádzala istú duševnú spríbuznenosť práve s Faustom. Poznám ten tríznivý smäd po vedomostiach, hoci som len žena. Je to veľký nedostatok dnešnej výchovy, že degraduje ženu len na mužovú otrokyňu a na udržovateľku rodu. A ja si myslím, že nie je na svete vznešenejšieho poslania, ako byť udržovateľkou rodu, čiže byť dobrou manželkou a matkou. No s duševným horizontom, ktorý nepresahuje obvod domácnosti. Politika, veda, umenie, to je pre nás zakázaná 13. komnata. Adelka, to predsa... Aby ste rozumeli, pán redaktor, o politiku nestojím. To je naozaj chlapská, pre ženu nesúca činnosť. Ale prečo by sa žena nemohla uplatniť vo vede alebo v umení? Veď v umení sa uplatnilo už dosť žien. Mohli by sme začať so starovekou poetkou Sappho. A skončiť s George Sandovou. Ale vážne, máte pravdu, je ich viac.
Ale čo je to v porovnaní s tisícami významných umelcov mužského rodu? Nie je správne a spravodlivé, keď nám muži zahatávajú prístup k prameňom vzdelanosti. Čím viac kníh si prečítame, tým viac si uvedomujeme, čo všetko ešte nevieme. Lenže na druhej strane je človek šťastnejší viac, čím je múdrejší? Je to všetko smutné. Treba robiť rozdiel medzi smútkom a ufňukanosťou, Adelka. Smútok môže byť aj očisťujúci a činorodý. Ale ufňukanosť? Práve preto bojujem aj proti takej literatúre, ktorá robí z ľudí rozorvancov a zbabelcov. Ale vezmite si takého Puškina, Mickieviča, Chomiakova alebo iných slovanských básnikov. Čítali ste z nich niečo? Onegina, Kapitánovú dcéru. Neviem, či vyšli tieto diela v maďarskom alebo v nemeckom preklade. Preklad nikdy nenahradí pôvodinu. Byrona čítate v preklade? Nie, v origináli. Iste mi teda dáte za pravdu. Keď čítate anglických a francúzskych spisovateľov v pôvodine, aká škoda, že nemôžete podobne vnímať aj krásy Puškina, Mickieviča a iných. To by som sa najprv musela učiť po rusky a po poľsky. Iste by to pre vás nebolo ťažké. Viete, pán redaktor, už sa zdokonalujem v slovenčine. A neviem, či by to nebolo priveľké zaťaženie, keby som si pribrala ešte jednu slovanskú reč. Urodzená slečna, dajte sa nakriatnúť aspoň na jednu z našich slovanských rečí. Uvidím. Motýl, rozhlasové hry. Iba ak by ste boli vy naším učiteľom poľštiny, pán redaktor. Tak. A čože robí pán farár Hurban? Veľa. Zakladá spolky miernosti, nacvičuje s mládežou divadelné predstavenia. Veľký rozruch vyvolal vydaním 2. ročníka almanachu Nitra, keď použil v ňom slovenčinu. No a oženil sa. Tak veru, oženil. Zdá sa, že Hurbanovo manželstvo neschvaľujete, pán redaktor. Oženil sa azda s osobou nehodnou, neprimeranou jeho stavu? To nie, pán inšpektor. Naopak, vzal si dievča z veľmi dobrej rodiny. Dceru Samuela Jurkoviča, rektora v Sobotišti, a to je vychýrená krásavica. Tak je teda všetko v najlepšom poriadku. Veď aj v Biblii stojí: není dobře človeku samotnému. Stará dievka je tvor, s ktorým ľudia súcitia, lebo si nezavinila svoj osud sama. Ale starého mládenca nikto nepoľutuje, lebo si svoj údel zavinil sám. Urodzená pani, vzácny pane, dovolte, aby som... Pozemská láska ťahá ducha, ktorý vzlietol za vysokými métami naspäť k zemi. Služba vznešeným ideám je poškvrnená prízemnými starosťami. Človek by si o vás, pán redaktor, nemyslel, že ste taký nepriateľ žien. Pokladali sme vás i tu s našou Adelkou za ctiteľa krásy. No ak ju odmietate v jej najkrajšom stelesne... Dovolte, osvietená pani, aby som spresnil myšlienku, ktorú ste tu načrtli. Nemôže byť reč o nepriateľstve voči ženskému pokoleniu. Nie som nepriateľom žien. A teda ako? Pokladám ženu za mužovho génia, za jeho dobrého ducha. Inšpirátorku, ktorá ho vedie k prekonávaniu najväčších prekážok, k nadpozemskému heroizmu. Ale som proti prízemnej láske, ktorá vyúsťuje v prozaickom manželstve a ubíja potom v mužovi všetko vznešené a veľké. V
Preto nemôžem ani Hurbanovi odpustiť jeho manželstvo. No tak, ale dostali sme, čo pes nechce. Vlastne my ženy by sme sa mali za takéto reči uraziť a nahnevať sa na vás, pán redaktor. Nemám pocit, že by manželstvo v nás ubilo všetko vznešené a veľké. Prosím o prepáčenie, osvietené panstvo, ale tu ide o fatálne nedorozumenie. Predpokladal som, že z celého nášho rozhovoru je jasné, čo mám na mysli. Mužov, ktorí zasvetili svoj život borbe za lepšiu budúcnosť národa. To im neodporúčam dať sa zviazať putami manželskými. O nich predpokladám, že ich manželstvo odvedie od borby, ktorá je plná odriekania a žertvovania. No, bolo by bláznovstvo žiadať od všetkých mužov, aby sa neženili. Veď by to viedlo k absurdným dôsledkom, k vyhnutiu ľudského rodu. No len počkajte, pán redaktor. Ak sa stretnete s tou prvou, ako sa s ňou stretol Hurban, potom budete spievať inú pesničku. Nikdy nezradím svoje ideály. Blaho môjho národa je mi nad všetky osobné výhody a záujmy. Som preň ochotný podstúpiť aj tie najväčšie obete. Počkaj, Evka, nechoď ešte spať. To bol dnes zvláštny večer. Myslíš na Štúrove reči? Povedz, hovoril ten človek vážne? Ja tomu nemôžem uveriť. Ale keby sa stretol so ženou, ktorá by na neho hlboko zapôsobila, do ktorej by sa naozaj zalúbil, hneď by bolo po všetkých tých jeho krásnych predsavzatiach i po krásnych mužských cnostiach, ktorými sa chce robiť zaujímavým. Vidno, že ešte nebol zaľúbený. Ale Adelka to predsa... Ľahko sa hovorí o odriekaní tomu, kto ešte nebol v pokušení. Dožičila by som mu, aby sa zaľúbil. Ale tak poriadne hlboko. Aby vedel, čo je to trízeň lásky. Adelka, Štúr vie, čo je to veľká láska. Ako to? Pred niekoľkými rokmi sa tak zaľúbil do Márie Pospíšilovej v Hradci Králové. Pozrime sa. O tom mi musíš porozprávať. Rada by som ti, ale viem o tom málo. Najkrajšia z celej tej ľúbosti je Štúrova báseň, ktorú poslal Márii Pospíšilovej na rozlúčku. A čítala si ju? Čítala. Až som sa rozplakala, tak ma dojala. Chcela by som si ju prečítať aj ja. Ale ako sa k nej dostať? Naspamäť ju nevieš? No, čo si viem, ale... Vyšla v prvom ročníku almanachu Nitra. Ten som si nedávno od pána farára Hlaváča požičala. Tak mi ju ukáž. Počkaj. No, tu. Aha. Čítaj. Zapomni, drahá, zapomni inocha, nadením žmraky bouřlivě se shání. Zapomni, drahá, zapomni nahocha, on ti posílá bolné rozžehnání. On na vše světa zapomene slasti, jenom nikdy ne, jen nikdy ne o vlasti. Úbohá Mária, ako prijala takéto odmietnutie? Odmietnutie? Počase sa vydala za akéhosi lekára. Nelúbil ju dosť úprimne. Keby to bola bývala naozaj taká veľká láska, nebol by sa rozhodoval medzi Máriou a Vlastou. Bol by sa oženil, tak ako sa oženil Hurban. Vlasti môže slúžiť človek, aj keď je ženatý. Dobre, že si ma upozornila na tú históriu so slečnou Pospíšilovou. Pred tým človekom sa treba mať na pozore. Treba sa mať na pozore.
Adelka nie je tu? Asi vyšla s Evkou a s pánom redaktorom do parku. S pánom redaktorom. Mali by sme sa pozhovárať o jej budúcnosti. Vieš, že naša Adelka je dosť rozumná, aby pouvažovala o svojej budúcnosti sama. Dohodli sme sa, že ju nebudeme nútiť do ničoho, čo by jej bolo proti vôli, nie? A čo ak príde so žiadosťou, že by sa chcela vydať za toho redaktora? Adelka nie je zaľúbená. Ako jej matka, musela by som o tom vedieť. Zaľúbená možno nie je, ale imponuje jej. A od obdivu je k láske už len krok. Pamätáš, akí ľudia sa okolo nej krútili v Pešti? A jej srdce zostalo chladné. A zrejme nebude pre ňu nebezpečný ani pán Štúr. Už ale zmenila sa naša Adelka. Veru zmenila. Zaujíma sa o veci, ktoré jej predtým boli ľahostajné. Zmenila. Ale opakujem, Adelka je prirozumná na to, aby sa dala obalamútiť peknými rečami. A práve preto, že Adelku poznám, neobávam sa, že by Štúr mohol mať na ňu škodlivý vplyv. Vie ona, čo robí. Má triezve srdce a chladný rozum. Nemusíme sa obávať o jej budúcnosť. Možno máš pravdu, ale ja mám taký pocit, že Adelka myslí na Štúra viac, ako na kohokoľvek predtým. Ale. No a to treba zvážiť. Asi ho má rada. Nuž pozajtra cestujem. Už sa teším na prácu. Ale predsa, pán redaktor... A viem, musíte. A my tu ešte týždeň ostaneme. A potom sa vrátime na Ostrú lúku. A ja do Žitnian. Čože? Ty sa chceš vrátiť domov? Ale veď ja som rátala, že pôjdeš s nami. Naši ma pustili len sem do Zemianského podhradia. Ostrá lúka je ďaleko. Čo by bola? Však nie je ďaleko k nám, pán redaktor. Na Ostrej lúke som síce ešte nebol, ale Zvolen poznám. A takej cesty sa, slečna Evka, naozaj nemusíte báť. Čo by ste robili, keby ste tak museli cestovať až do Nemiec, ako som cestoval ja, keď som sa vybral na štúdia do Hale? Keby to tak muselo byť. Prepáčte, prosím. Chcem povedať mamičke, že odchádzate. Prosím, slečna. Tak, ako sa rozhodnete, Evka? Pôjdete na Ostrú lúku? Sama neviem. Tak sa vás opýtam inak. Bola by to pre vás veľká obeť, keby ste mali ísť na Ostrú lúku? Musím zajsť domov a... Môžete sa predsa zastaviť doma a odísť aj neskoršie. To by som mohla. Prepáčte, že sa stariem do vašich osobných vecí, ale poviem vám otvorene prečo. Záleží mi na Adelke. Rozumiem vám. Záleží mi na nej ako na osobe, ktorú sa podarilo priviesť do našich radov z cudzieho prostredia. Doteraz je to len prvý krôčik, prvý pohyb, ako keď sa začne kvetinka obrácať za slnkom. Bolo by to škoda nevyužiť. Zaviažite si ma naozaj veľkou vďakou, slečna Evka, ak sa na túto úlohu podoberiete. Musíte obetovať osobné záujmy vyšším cieľom. Tak čo? Pôjdete? Ak na tom záleží vám, pôjdem. Ďakujem vám. Možno sa čoskoro opäť uvidíme. Ďakujem.
V repríze sme uviedli dve prózy Ľuda Zúbka, levočský príbeh tovariša Krištofa Blacha a Jara Dely Ostroludskej. V réžii Olivie Binderovej a Vladimíra Ruska staršieho účinkovali Alojz Kramár, Vladimír Minarovič, Anna Bučinská, Hanna Kostolanská, Jan Valentík, Julius Paluš, Dušan Kaprálik, Peter Rúfus, Sonia Ulická, Marian Galo, Jozef Šimonovič a ďalší. Zvuk Jana Krausová a Ľuboš Klásek, hudobná dramaturgia Katarína Cútová a Dana Reková. Redakčne pripravili Jana Ebešiová a Jozef Čertík. Ďakujeme za priazeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasové hry.